V našej obci dlhodobo pôsobí futbal na dosť vysokej úrovni, myslím v rámci okresu, kde A mužstvo hrá najvyššiu okresnú súťaž. Samozrejme veľmi silný je aj mládežnícky a žiacky futbal, za čo dnes prevezme aj pán Vladimír Tolt poďakovanie starostu obce. Máme tu veľmi dobre fungujúcu základnú školu s materskou školou, kde žiaci určite aj v rámci telesnej výchovy by využívali toto športovisko. Takže stredisková obec, ihrisko tu priam si žiada byť. Asi kabát, lebo mi je zima. A ja som říkal, vítajte moje obci. Ďakujem. Vítajte. Tak to nakoniec vyšlo časom. Áno, dobrá. Čau. Ešte do rozhlasu? Sekundu dajte, než sa... Toľko vecí sme spolu absolvovali. Nech sa páči. Dovoľte mi privítať vás ako starosta obce v mene našich spoluobčanov tu v krásnom Liptove v obci Lubela. Som rád, že tu môžem stať a ešte viac ma teší pohľad za mňa, že sa nám podarilo vybudovať toto krásne viacúčelové ihrisko pre futbal, volejbal, nohejbal a podobne, na ktoré sme získali dotáciu z úradu vlády, za čom chcem aj tu prítomným hosťom úprimne a z celého srdca poďakovať. Vážení priatelia, drahé Slovenky, Slováci, naozaj to dnes vyzeralo tak, že sa asi nestretneme, ale nakoniec sa nám podarilo zorganizovať všetko tak, aby som absolvoval aj môj pracovný program, ktorý som mal naplánovaný na dnešný deň. Teším sa, že som tu, pretože vás prišlo veľmi veľa a chcem vám poďakovať za podporu, ktorú cítime v tejto dôležitej téme. Ale došiel som najmä preto, lebo sa chcem s vami podeliť o príjemnú udalosť, ako je odovzdanie ihriska, ktoré stojí za mnou. Vážení priatelia, my sme ich spoločne zafinancovali počas prvej vlády 2006 až 2010 660. 660 miest a obcí na Slovensku sa môže popíšiť podobným športoviskom. Myšlienka je veľmi jednoduchá. Vrátiť deti na športoviska, vytrhnúť ich od počítačov, od televízorov, poskytnúť im atraktívne miesto na športovanie. Ste tu chlapi, v mojom veku si pamätáte, nám stačila niekedy malá trávnatá plocha, brány sme urobili stopánok alebo stehal a sme mastili futbal. Dnes to nestačí. V tomto období sa nám prihlásilo do programu 175 obcí, ktoré dostali príspevok od vlády vo výške 40 000 eur. Takto to bolo aj vo vašej obci. Keď sa pozerám na projekt, ktorý stojí za mnou, stál určite okolo 70-80, koľko stál? Dokonca až 90 000 eur. Lebo je to veľké ihrisko z hľadiska rozmerov, máte tu už aj umelé osvetlenie. Preto mi dovolte, aby som poďakoval pánovi starostovi a obecnému zastupiteľstvu, pretože okrem tých 40, ktoré dostal od vlády, musel ešte zohnať 40-50 ďalších. Takže pán starosta, veľká vďaka, bez vás by to ihrisko určite nestalo. Ďakujem pekne. Želám vám všetkým, aby ste si ho užili. Ako som už povedal, máte tu aj umelé osvetlenie. Verím, že ho zoderiete veľmi rýchlo, pretože nám hlásia niektorí starostovia z iných obcí na Slovensku. Ihriska boli odovzdávané od roku 2007, že už musia meniť trávnatú plochu, lebo takto boli využívané. Ďakujem ešte raz za podporu a spoluprácu. Ďakujem. Za tento prínos mu patrí veľká vďaka.
Tomáš, 11. No, dajte jedného brankára teda. Brankár. Poďte jeden brankár. Na signál. Jasne. Týmto považujeme areál multifunkčného ihriska za otvorený. Veríme, že bude všetkým slúžiť a prispieje k rozvoju športu z našej oblasti. Chcem poďakovať, dostal som aj od pána starostu pozvanie na malé spoločenské stretnutie, ale mňa núti ďalší program, aby som utekal ďalej, takže dajte si pol deci aj za mňa. Ak teda pán starosta samozrejme naleje, dúfam, že áno. Ešte raz vám želám všetko dobre, to ihrisko je nádherné a nevedel som, že som v podstate mal prvý výkop na ňom ja, pretože ste ešte nehrali. A prosím, prepáčte, že takto sme rýchlo prišli a rýchlo odchádzame, ale je dnes taký zvláštny deň, tak verím, že to pochopíte. Želám vám tu krásny večer, želám vašej obci, vám všetkým všetko najlepšie, tak ako to želám celému Slovensku. Ďakujem a teším sa na ďalšie stretnutie. Jasné, máte u nás taký malý darček z našej obce. Také hodinky. Áno, to je dám. Úsmev dáme na celú snedu. Dobre. Ty vysvietili ste, ak vianočný stromček pozerám. Koľko vás je dohromady dobrovoľných hasičov? 12. Taký aktívny. Máte nejakú garáž na to, alebo tu Máme hangár. Máte nejaký 300 Práve by sme, lebo vydrží to tu 10-15 rokov bez toho, takže to dobre. Pokiaľ tu máte nejakú vodu na blízku, čo tu máte? Dobre? Dobre, ďakujem. A my ste to fotiť. Že my sme nemali také zábavy ako internet alebo v televízoroch nejaké kvalitné programy a sme sa museli pohrať tak, ako to išlo. Ale teraz, ak chceme deti vyhnať von, tak im musíme dať atraktívne prostredie. A v tom spočíva zmysel tohto projektu, ktorý je mimoriadne úspešný, pretože dohromady počas mojich 2 vlád sme takto urobili takmer 800 ihrisk na celom Slovensku, čo už je veľký zásah a stále je záujem verejnosti a niektorých obcí, dokonca niektoré obce už hlásia, že majú zodratú trávu, toľko využívali takéto ihriska. Blahoželám obci, je to nádherný projekt, má aj svoju hodnotu, okolo 90 000 eur, z toho vláda prispela takmer polovičku, ale treba oceniť aj pána starostu a obecné zastupiteľstvo, že naštartovali motory a takéto ihrisko si postavili. Sú rôzne formy, my sme napríklad začali podporovať aj malé detské ihriska, ale zdá sa mi, že takéto ihrisko je vhodné pre všetky generácie, ktoré žijú v danej obci. Či už ide o deti, alebo ide o starších ľudí. Pokúšame sa podporiť obce aj pri umelom osvetlení takého ihriska, čo znamená, že je využiteľnejšie dlhšie. Musíme si vybrať, na čo máme, na čo nemáme. Tieto ihriska považujeme za veľmi, veľmi dobrý projekt. Dobre, dovidenia, ďakujem. Dovidenia. Majte sa. Chcem vám aj z tohto miesta poďakovať, že ste si našli časový priestor a že ste prišli na otvorenie slávnostného turnieja tohto viacúčelového ihriska.
Chcem sa poďakovať aj konateľom firmy Sportservice SRO, pánovi Kovačovi a pánovi Rejchovi, ktorí naozaj si dali záležať a sme to urobili naozaj aj v promptnom čase, aj s požadovanou kvalitou. Takže naozaj ďakujem veľmi pekne. Ešte dvom pánom, ktorí nám veľmi v tejto veci pomohli, a to je pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, pán Lacko Andránsky. Ak môžem ťa poprosiť. Tak sa Tomáš od nás takne. Také víno. Ale to je všimné, to nie je to. Ďakujem. A v neposlednom rade aj primátora mesta Liptovský Mikuláš, môjho priateľa, takisto Janka Bokáča. Ďakujem pekne. A teraz vás už samozrejme, tak zatleskám. A teraz vás už samozrejme pozývam na malé drobné občerstvenie, niečo zjeme, niečo vypijeme a môžeme aj spievať a môžeme aj rozprávať. Ďakujem pekne.